Tak Bogi, jaký bol tréning? Uh, každý dneska dobrý. Uh, ja sme pripravení na zápas ve, ve Zrínie. Nedre. OK, now we will switch to English to make it easier for you. How did you spend the international break with the training and so on? Uh, good, you know, we are, I think we are lucky because of the situation we can still have training, you know. Um, everything was good to, because after the victory from from Sparta and of course the, I think this week was good also for international guys for Czech Republic because everyone got good results so now I think after the victory against Sparta the the confidence of the guys is higher so it was good also after to get just now opportunity to have more power for for Zlin and now to play games week, week after week after weekend sorry. I have uh, one other question regarding the international break. Your friend Joel Kaimba made his debut for the Congo national team. Very proud of him, happy for him. Were you in contact with him. Of course, with, uh, with uh, Joel we speak almost every day. So I'm happy for him because I know it was one of the dream for him to play for this country. So now he's just enjoying to see the the where he's from to come back the, with the, the atmosphere where he was born. You know, so I think for him it was good. To see also maybe some kind of family or yeah the atmosphere I think for him for the confidence is good before to go back here I hope he will go back. <laughs> now as you said uh, the league match in Zlin is coming. Are you prepared for the challenge? Are you looking forward to meeting your former club? No, for me it's not important Zlin or you know I will if it's Zlin or Zlín, I will play like it's the same of course for me it's special feeling because I. I've played here, you know, so I, I, I be happy to see some all the, all the playing, you know, Zlín Zlín, you know, play Pane trenére, reprezentační přestávku máme za sebou. Činili sa se během i naši hráči v národných týmech. Sledoval tej ich výkony? Tak samozřejmě, že těšíme se z ich výkonností, těšíme se sa samozřejmě z toho, že Kaj naskočil za svoju krajinu a první štart. Som rád, že som mohol vidieť aj konfrontáciu našich hlanov v zápase tu v Plzni proti Slovensku. Je to super, že aj oni prispeli k kvalitnému výkonu svojim výborným individuálnym výkonom. Zatím sa národný tím využíval tréningových prostorov zde v Luční ulici a tady na stadionu. My sme sa presunuli do Sportovního arónu ve Škvrňanech, tak aké zde tím našiel zázemí a podmienky? Výborné podmienky, nielen tu na Škvrňanov, ale všeobecne v Plzni kvalitné podmienky na trénovanie. Takže využili sme aj tento areál, nielen výborne pripravené ihrisko, ale aj workoutovú zónu, takže pre nás zaujímavé spestrenie v tejto časti prípravy alebo v tejto časti tej prípravy na, na ďalšiu časť sezóny. Chlapci aj mali nejakú mikrozmenu v, v tom prostredí, takže to bolo pre nás podstatné a zvládli sme to. Tomu naši nejbližší výzvou je legový zápas v Vezlínu, kde hráme v nedeli. Tak aký zápas sa dá očakávať, akého soupeře potkáme? Tak čaká nás veľmi kvalitný protivník s jasnou organizáciou hry. Má zaujímavú výkonnosť v ostatnom období, je, sledovali sme viac, viac zápasov a preto nás čaká naozaj veľká výzva, tak ako si spomenul. Verím tomu, že my naopak nadviažeme na našu výkonnosť spred tej reprezentačnej prestávky, kedy chlapci boli nielen veľmi kvalitní v individuálnych výkonoch, ale hlavne sme boli tímoví, hlavne sme boli súdržní a veľmi silní v obidvoch častiach, nielen teda v ofenzívnej činnosti, ale aj v kvalitnom pressingu, v kvalitnej organizácii hry, smerom do defenzívy. Takže verím tomu, že to bude veľmi, veľmi interesantný zápas. Výborný, výborný super, ktorý nás čaká, s kvalitnou prácou trénera, ktorý tam odvádza, takže pre nás veľká výzva a verím, že budeme úspešní. Práve ten zápas so Spartou, o ktorom ste hovoril, môže to byť niečo, od čoho sa budeme chcieť odraziť, na čo budeme chtiť navázať výkonnostne, ale i psychicky? Tak bol, bol to dôležitý impuls pre nás všetkých, nielen teda výsledkový, čo je veľmi podstatné, ale aj výkonnostný. Takže od toho výkonu sa chceme odrážať a chceme na nielen navezovať, ale samozrejme chceme ho posúvať stále ďalej a ďalej. Stále je tam na to, na to priestor, na tých silných, silných veciach to chceme mať dlhodobo založené a preto verím, že to dokážeme a ukážeme opäť v najbližšom zápase u supera, ktorý nás čaká a že budeme úspešní. Věříte a cítite, že tedy tým je opäť dobre naladený a natešený na zápas? Áno, tak rozhodne to pomohlo. Každé víťazstvo vám pomôže pre reprezentačnou prestávkou, obzvlášť víťazstvo podporené kvalitným výkonom a tímovým výkonom, takže tá atmosféra je fajn. Znásobená samozrejme príchodov Chalanov z Repre, či to bol Buchič, ktorým sa podarilo byť veľký, veľmi dôležitou súčasťou reprezentácie do 21 rokov, ktorá postupila, alebo chlapci Záčka, ktorí majú za sebou takisto vydarený, vydarený a postup do elitnej kategórie v Lige národov. KMB som už spomínal, takže tá energia je správna, je fajná, verím, že ju zúročíme v najbližšom ligovom zápase a odrazíme sa o to aj potom do tých, do tých ďalších súbojov, ale naša koncentrácia smeruje samozrejme do toho najbližšieho zápasu.